aj tá mentalita ľudí je iná, to je pravda. A k tebe pristupujú muži, Bahrajnčania predrať. Bála som sa toho, že budú naozaj takí, ako takí Arabi, keď som napríklad mala skúsenosť, keď som cestovala do Tunisu, že naozaj, že si ťa preklepnú alebo zoskenujú od hora dole a že budú nejakí dotírali. Opak je pravdou. Títo Arabi sú veľmi, by som povedala, kultivovaní a zdvorili. Myslím, je tu nejak vyšší životný štandard. Oni sú viac takí, majú veľa peňazí, by som povedala, že sa pohybujú vo vyšších kruhoch spoločnosti a rešpektujú ženy. Čiže ja mám naozaj veľmi príjemné skúsenosti. Vôbec nemám skúsenosti také, že by sa správali ku mne dotieravo alebo že by si ma prehliadali nejako tak, že by som sa cítila nekomfortne. Nie, práve naopak. Veľmi rešpektujú ženy a ľudí ako takých, takže ja mám veľmi pozitívne skúsenosti s tým v porovnaní s inými arabskými krajinami. Uh-huh. Neviem, či máš partnera, ale vedela by si si predstaviť svoj život v Bahrajne s bahrajnským partnerom? V Bahrajne by som si život vedela predstaviť. S bahrajnským partnerom uvidíme, pretože nemôžeme chádzať všetkých do jedného vreca. Čiže ich kultúra, ich náboženstvá kultúra je trošku obmedzená, ale ako som povedala, výnimky potvrdzujú pravidlo. Čiže ja by som sa nevedela asi vtesnať do tých pravidiel ich náboženstva, ale pokiaľ by bol niekto z lokálnych otvorený inému životnému štýlu, tak kompromisy sa dajú robiť. Takže uvidíme. Ale život by som si tu vedela určite predstaviť. A či s lokálnym to je už ťažko povedať. Uh-huh. Lebo tá ich kultúra je predsa iná a trošku obmedzujúca, čo sa týka partnerského vzťahu. Vieš, rozumiem. Rozumiem, bol som v Bahrajne, veľa vecí sa mi tam páči. Nechcem povedať, že niektoré veci sa mi nepáčia, ale vlastne ich akceptujem. Viem, že je to iná kultúra, to znamená, že ak človek, tak ako si povedal, akceptuje tú ich kultúru, tak vlastne cíti sa tam veľmi komfortne. Taká praktická otázka. My keď prichádzame do Bahrajnu, my riešime stále víza cez šéfa Azijskej federácie, šejka Abdulla bin Rashid al-Khalifu. Trvá to nejaký čas. Ako ty si na tom s vízami? Akým spôsobom ty máš zabezpečené víza, respektíve nakoľko ty máš víza do Bahrajnu? Ja som mala do terajšej doby vlastne dva týždne, to je také dosť nepraktické, že ja som tu na turistické víza. Oni mi vlastne predložujú každý mesiac a je to nepraktické v tom, že ako náhle ja opustím krajinu, musia mi predložiť znova tie víza, i keď to nie je v tej lehote mesačnej. Čiže ak ja mám napríklad víza od 1. decembra do konca decembra a vycestujem 10. a vrátim sa 17. tak oni mi to musia do týždňa predložiť. Čiže je to veľmi nepraktické, lebo ja dosť veľa cestujem. Keďže moja šecha tiež testuje dosť veľa, takže ja mám tiež priestor. No a vlastne dva týždne dozadu som poprosila, že či sa nedajú vybaviť víza multi-entry, akože s viacnásobným vstupom. Takže mi predložili alebo zabezpečili tieto víza na nasledujúce 4 mesiace. S tým, že dúfam, že sa budete už len predlžovať, lebo sa mi tu momentálne veľmi páči, takže dúfam, že tie víza budú na dlhšiu dobu. Verím, že tak to bude. Čo všetko si videla z toho arabského sveta, alebo čo všetko si videla vďaka tomu, že si sa dostala do Bahrajnu? Takže Bahrajn vlastne mi otvoril možnosti na cestovanie. Momentálne som sa vrátila zo Sri Lanky, pretože keďže je tu nejak veľa národností, mám tu aj veľa kamarátov a známych rôznych národností, no a tie priateľstvá vlastne ponúkajú možnosti cestovať, čiže jeden z nami vlastne priamo z toho hotela Ritz-Carlton sa ženil, takže nás pozval ešte s viacerými známymi na jeho svadbu, takže napríklad toto. No a potom samozrejme to, že vlastne človek si plní sny svoje cestovateľské. Za tú dobu, čo som sa vrátila druhýkrát do Bahrajnu, bola som už v Egypte, teraz sa chystám do Nemecka. Nemám ešte nejaké cestovateľské sny a samozrejme je jednak povinnosť ísť do Dubaja, Oman, čiže to sú také tie najbližšie destinácie, ktoré ma asi čakajú. No a potom samozrejme je to blízko tá Indonézia, tak to je jeden z tých mojich cestovateľských snov. Ale hlavne to, že človek
má tie finančné prostriedky lepšie ako napríklad v Európe, tak už len to ti otvorí tie cestovateľské možnosti. A tie sny sú, takže už len ich uskutoční. Ja keď som bol druhýkrát v Bahrajne, tak vlastne ja som tam bol nejakú dlhšiu dobu. A pre mňa najväčšie prekvapenie nastalo počas arabského víkendu, kedy do Bahrajnu prišlo strašne veľa Saudov. Bolo vidno, že Saudská Arábia je, čo sa týka toho náboženstva, trošku iná ako Bahrajn. Bolo to vidno na tom oblečení. Pravdou ale je, že medzi Saudami mám kopec známych, kopec priateľov. Oni ma tam volajú a tá Saudská Arábia ma láka. Saudská Arábia od Bahrajnu je oddelená morom. Spojená je diaľnicou, mostom. V podstate do Saudskej Arábie je veľmi ľahko sa dostať. Otázka, či si bola na návšteve v Saudskej Arábii? No, pravdu povedať nie, lebo všetci povedali, že nestojí to za to, je to veľmi obmedzujúce. Ja ako žena by som musela byť zahalená, naozaj zahalená by som musela byť od hlavy po pety, tam akože bez pardonu by som musela byť. Dokonca tam majú, že sa to volá, že religion police, akože náboženskú políciu. Čiže táto náboženská polícia chodí po uliciach a kontroluje naozaj, že či tí turisti aj lokálni sú poriadne zahalení. Čiže je to úplne o niečom inom. A krajina ako taká, že tiež neponúka nejaké veľké možnosti alebo niečo zaujímavejšie, ako je v Bahrajne. Čiže nejak ma to nelákalo, nebola som tam. Vlastne všetci aj tí moji známi, čo pracujú v Saudskej Arábii, lebo ako si spomínal, je to veľmi blízko, tak žijú v Bahrajne, lebo je to pre nich veľmi obmedzujúce. Aj napriek tomu, že sú chlapi. Robia tam akože vo firmách oil and petroleum s pohodnými hmotami. No takže oni vlastne cestujú každý deň hore dole do Bahrajnu, lebo je snáď lepší, pohodlnejší život. Pracujú tam, ale prídu sem každý deň. Je to pravda, ten život v Bahrajne fakt je jednoduchší ako tej Saudskej Arábii. Náš rozhovor sme snáď mali začať tým, že mala si sa predstaviť, odkiaľ si, z akej časti Slovenska a čo už má za sebou na tom poli fitness, takže skúsme to približiť našim poslucháčom úplne na záver nášho interviu. Takže odkiaľ je Ivana Vicky Sáliová? Ja pochádzam vlastne z Ružomberka, z Liptova. No a k fitnessu som sa dostala tak prirodzene, lebo ja som športovo založená vlastne od detského veku. Začala som lyžovať ako trojročná vlastne profesionálne, lebo otcino môj bol tréner lyžovania. Potom následne v Ružomberku bol basketbalový boom, takže som začala hrávať basketbal. Následne na to som chodila do športovej triedy. Popri tom ma to prestalo baviť, tak som začala robiť aerobiky. No a ako sa človek dostane do fitka raz s aerobikmi, tak už tam je aj nejaká tá posilovňa, činky. Jedno s druhým, začala som si robiť kurzy aerobikové, fitnessové, spinningové a popri tom som študovala v Nitre výživu ľudí na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite. No a potom vlastne tieto všetky skúsenosti a znalosť jazyka mi otvorili dvere do zahraničia. Takže som sa dostala do Dublinu, kde som pôsobila ako fitness inštruktorka 3 roky. A tam som nadobudla tiež veľmi dobré skúsenosti. Tam som sa vrátila domov, skúsila som aj nejaké podnikanie, spinningové štúdio jedno s druhým, popri tom som robila aj nejaké osobné tréningy. Takisto som skúsila aj fitness súťaž, body fitness súťaž. A nakoniec som sa ocitla tu, takže asi tak. Aha, čiže kvalifikácia je. Chcela si ešte niečo povedať? No, ja som ťa preušil. Áno, že vlastne tá lokalita Liptov a Ružomberok, by som povedala, že mi dala veľa v mojom fitness pôsobení alebo vo vývoji mojej fitness osobnosti, lebo pre mňa fitness nie je len fitko a zdvíhanie činiek. Pre mňa fitness je životný štýl a ja osobne preferujem športové aktivity vonku v prírode, lebo mňa to viac dobíja energiou, keď človek pôsobí v prírode. Čiže Liptov je úžasná lokalita na to, aby sa rozvíjal môj osobný fitness. Ja som behala na Malino Brdo, ja som bicyklovala, robila cyklistické túry, čiže ja som všestranne zameraná. Všestranne sa snažím rozvíjať ten fitness. Teraz som začala robiť jogu, čiže ja vidím fitness ako taký komplex. Nie len posilňovanie. Ako často chodíš na Slovensko a kedy sa na Slovensku najbližšie objavíš? Takže vlastne to, že som tu krátku dobu, medzi tým som bola doma vlastne dvakrát minulý rok na Vianoce a v lete,
Teraz neviem, kedy sa vrátim, ale nechystám sa, neviem, čo medzi tým príde, ale určite asi najneskôr v lete. Takže keď prídeš na Slovensko, nezabudni na nás, určite sa s nami spoj. Ja verím, že do leta prídem do Bahrajnu z toho dôvodu, že vlastne my sme pres partner Bahrajnskej federácie aj Azijskej federácie, ktorá sídli v Bahrajne. Ďakujem ti, Ivana, veľmi pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Slovenku, ktorá žije, pôsobí, trénuje v Bahrajne. Volá sa Ivana Vikisáliová, je z Ružomberka a ja som veľmi rád, že som mal možnosť sa s ňou stretnúť priamo v Bahrajne počas amatérskej olympie. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. A ja ďakujem veľmi pekne, aj pre mňa to bola príjemná skúsenosť a zážitok vás stretnúť na olympii a dúfam, že to nebolo počuť naše stretnutie.